Pacient má 3 bodné rány v oblasti hrudníka a 4 v oblasti epigastra. CTčko ukázalo pneumotorax pravo vľavo, početné poranenia brušnej steny a bodnú ranu v oblasti ľavého hlavoka pečenia. Najskôr zastavíme krvácanie a potom zavedieme hrudný dren. No ten musel pekne niekoho vytočiť ne takto z rána. Kedy si sa účty vybavovali v noci, nie, Johnny? Po nociach sa majú robiť úplne iné veci. Napríklad spať. Alebo žiť? Krváca z pečenia. Čože? Vy ešte po službe vládzete žiť? Slečna zvláda po službe koncertovať, že? Á, takže muzikantka. Áno, čelo. Wow, to je úplne perfektné. Ja som bol tiež za mladí v kapele, tak to som mal ešte dlhé vlasy, som ani nebol taký tučný, no, trošku pučí. Darius ešte vtedy nebol ani v pláne. Darius to je môj syn, on sa teraz učí za záchranára. Inak je to veľmi milý chlapec. Johnny, prestaň, dobre, prestaň dohadzovať vlastného syna, je to trapné aj pre ňu, aj pre neho. Okrem toho, slečná doktorka stážistka má určite málo času, lebo má kopu iných voľnočasových aktivít. Áno, nemám v pláne zostať na Slovensku. Preto som sa prihlásila do Afriky. Čože? Do Afriky. Áno. Afrika je úplne iná káva ako táto naša zasadačka z Balodom. Čiem, viem, tiež som tam už bola. Ako malá som žila s rodičmi v Afrike niekoľko rokov. A pomáhala som v útulkoch pre deti. No dobre, ale prečo ste potom tu a prečo nie ste v Afrike a nepomáhate tam tým deťom? Pretože potrebujem zatestovať. Gretka, ty si bola tiež v Afrike? Nie, ja som len atestovala v Helsinkách. Tu má poranené črevo, dosť mi to krváca. Adam. Vidím.